10 prikázaní a prosby o milosti k Bohu Jahve. Prvé prikázanie. Ja som Pán, tvoj Boh. Nebudeš mať okrem mňa iných bohov, ktorým by si sa klaňal. Môj Pane, Boh Jahve, ochraň ma pred uctievaním falošného obrazu Boha, ktorý som si utvorila, a uzdrav moje srdce, krv, oči, uši a mozog a vlož do mňa dar rozlišovania, aby som vždy uctievala len Teba, jediného, pravého Boha Jahve. Amen. Druhé prikázanie. Nevezmeš Božie meno nadarmo. Amen. Môj Pane, Boh Jahve, ochraň ma pred ponižovaním, zneúctením, preklinaním, výčitkami, hnevom, odsudzovaním Teba a rúhaním sa Tebe a vlož do mňa milosť dôverovať Ti vo všetkom, lebo Ty si jediná večná pravda a večná spravodlivosť. Amen. Tretie prikázanie. Pamätaj, že máš svetiť sviatočné dni. Amen. Môj Pane, Boh Jahve, ochraň ma pred nárokmi tohto sveta a duší okolo mňa, ktorých cieľom je podriadiť moju dušu, aby slúžila marnostiam tohto sveta, a vlož do mňa milosť ochrany mojho fyzického, psychického, duševného a duchovného zdravia, ako aj všetkých členov mojej rodiny, rodu, predkov, potomkov a rodových koreňov, a to oslavovaním Teba a Tvojho Božieho diela v nekonečnej Božej radosti, ktorou si Ty, môj Pán, Boh Jahve, pre nás všetkých. Amen. Štvrté prikázanie. Cti svojho otca a svoju matku. Amen. Môj Pane, Boh Jahve, Ty si vyvolil pre mňa takých rodičov, aby som ja dosiahla v živote najväčší pokrok a rozvoj vo všetkých stránkach môjho života. Vlož do mňa milosť rozvíjať lásku, odpustenie a službu blížnemu, Božie hodnoty, ktoré si Ty, môj Pane, Boh Jahve, skrze mojich rodičov zaštepil do mňa, a daj, aby moje ruky boli plné milostí a skutkov dobra pre mojich rodičov, keď predstúpim vo večnosti pred Teba. Amen. Piaté prikázanie. Nezabiješ. Amen. Môj Pane, Boh Jahve, Ty si stvoriteľ nás všetkých a všetkého. Zabíjaním, odoberaním života komukoľvek z akýkoľvek príčiny, či ničením života psychickou tyraniou, šliapeme po Tvojom Božom diele a ničíme Teba, Pane, Stvoriteľa nás všetkých a všetkého, a ničíme Tvoje Božie dielo. Môj Pane, Boh Jahve, vlož do nás milosť úcty ku Tebe. Môj Pane, Boh Jahve, ktorý si prítomný vo všetkých svojich dielach, daj, aby sme namiesto ničenia života oslavovali Teba, Boh Jahve, vo všetkých dušiach a v celom Tvojom Božom diele, a aby sme sa vždy rozhodli pre život a Božie hodnoty pre všetkých, ako aj pre nás, naše rodiny, rody, predkov, potomkov a rodové korene, a týmto postojom úcty ku životu oslavili Teba a Tvoje Božie dielo na večné veky. Amen. Šiesté prikázanie. Nezosmilníš. Amen. Môj Pane, Boh Jahve,
Ty vytváraš manželské zväzky, ktorými ochraňuješ tie duše, ktoré prichádzajú na tento svet a poskytuješ im skrze milosti manželského zväzku ich rodičov, skrze milosti krstu a prvého svätého prijímania ochranu a milosti na dosiahnutie života večného bez depresií, tyranie, strachu, stresov, obáv, beznádeje, zúfalstva, smutku, a to v dôvere ku Tebe, môj Pane, Boh Jahve, dôvere ku sebe, svojim rodičom, rodine, rodu, predkom, potomkom a rodovým koreňom. Ochráň nás, naše rodiny, rody, rodové korene a našich potomkov od ducha smilstva, ktorý rozbíja šťastie, radosť a Božie hodnoty v našich životoch a nastoluje rozdelenie, nekontaktovanie, nekomunikovanie, nestretávanie sa v rodine, vytvára depresie, stresy, všetky negatívne pocity, stavy, postoje a nedôveru ku životu, nedôveru ku Tebe, môj Pane, Boh Jahve, nedôveru ku sebe, k svojej rodine, rodu a niekedy vedie až ku sebevražedným úmyslom obeti tohto temného ducha. Amen. Siedme prikázanie. Nepokradneš. Môj Pane, Boh Jahve, Ty si pracoval a pracuješ na každej duši a Tvojou námahou a znášaním bolesti od nás formuješ na umelecké dielo tak, ako to my, čiže hlina, dovolí. Môj Pane, Boh Jahve, daj, aby sme sa nikdy nepodriadili vnuknutiam od zlého, a to žiarlivosti, závisti, nenávisti a seba ľútosti, že druhí majú nespravodlivo viac od Teba, ako máme my, a daj, aby sme verili, že Tvoje riadenia našich životov sú úplne dokonalé a spravodlivé pre našu dušu a zabezpečujú nám to, aby sme sa stali v rukách najdokonalejšieho umelca, ktorým si Ty, môj Pane, Boh Jahve, aby sme sa stali Božou perlou, aby nás nezničil žiaden pekelný oheň a aby sme vždy v dobre vytrvali tak, ako nás to učíš príkladmi svätých, ktorí aj v najhorších chvíľach svojho života sa nesťažovali na nedostatok dobra od Teba, ale uspokojovali sa šťastím spočívajúcim v tom, že Ty, môj Pane, Boh Jahve, si jediný vládca celého vesmíru a zabezpečuješ úplnú, dokonalú spravodlivosť pre každú dušu. Amen. 8. prikázanie. Nebudeš krivo svedčiť proti svojmu blížnemu. Amen. Môj Pane, Boh Jahve, daj, nech naše ústa vyjadrujú pravdu nášho srdca, to, čo naše srdce utvorí. Daj, nech naše srdce pociťuje to, čím náš mozog sa zaoberá, aké myšlienky vytvára. Daj, nech naše oči vidia to, pre aký cieľ naša duša žije, a daj, nech naše uši prijímajú Boží hlas a odmietajú temný hlas, ktorý chce,
aby nie Božie semená boli do nás Božím slovom zasiaté, ale temné semená klamstva, nepravdy, maskovania sa, chcenia ponižovania tých, ktorí nás predbehli v čomkoľvek, aby z nás nevytvorili vysknutý konár, ktorý bude musieť dať Boh do ohňa a spáliť, alebo vyťať ako figovník, ktorý nikdy nezarodil a nedoniesol úrodu a nepotešil nikoho. Amen. 9. prikázanie. Nebudeš žiadostivo túžiť po manželke svojho blížneho. Amen. Môj Pane, Boh Jahve, 9. prikázanie nepožiadania manželky či manžela nikoho znamená aj, že Boh utvára manželské zväzky na prospech duší a to, aby sa zachránili pre život večný. Sviatosť manželstva chráni deti a rodičov pred všetkým zlom z okolia, pred prekliatiami, zakliatiami, kliatbami, porobením, akýmikoľvek čarami, mágiou, následkami návštev veštkýň, kartárok, numerologov, ľudových liečiteľov, ezoterikov, rejkistov, tých, ktorí aplikujú rozličné metódy ako silvová metóda Van Brain, kineziológia, metódy presúvania energií, hypnotizovania sa druhými, čítania a dôverovania horoskopom či patreniu ku nejakej skupine siekt alebo falošným prorokom, učiteľom a služobníkom. Manželský zväzok chráni ženy a mužov od toho, aby uplatňovali kult tela, upriamovali seba a okolie, ale aj svoje deti, nie na vnútornú krásu a zdravie, čiže Božie hodnoty, ale na nebožie, temné hodnoty, diablové, antikristové, démonické postoje, ktorými sa chcú páčiť okoliu a chcú vytvoriť postoj okolia ku ich sexuálnej príťažlivosti, ktorú sa snažia dosiahnuť, aby mali uspokojenie v živote, ktoré je však založené na piesku a takýto ich život je ako dom, ktorý zmetie prvý výchor a prvá záplava od temna. Môj Pane, Boh Jahve, ochraň nás, naše rodiny, deti, potomkov od vytvárania temných cieľov a vytvárania temných osobností z nás a upriam nás na vytváranie vnútornej duchovnej krásy, aby sme sa páčili Tebe, môj Pane, len a len Tebe, a to pravému, jedinému Bohu Jahve. Amen. 10. prikázanie. Nebudeš túžiť po majetku svojho blížneho. Amen. Môj Pane, Boh Jahve, Ty si nás utvoril k modlitbe k Tebe. Modlitba je spôsob komunikácie medzi Tebou, Pane, a mnou, ako je aj táto. Život bez dôvernej, pokornej a úprimnej modlitby spôsobuje ľad v našich srdciach, ale čestná a úprimná, priama pokorná modlitba ku Tebe, pravému jedinému Bohu Jahve, je to, čo Ty opetovávaš takým spôsobom, že utváraš naše srdcia podľa svojho srdca a naše srdcia sa zmenia z ľadového na ľudské a pretváraš nás tak na svoj obraz, aby sme mohli žiť v spoločenstve s Tebou. Mocný Boh Jahve, a to na večné veky.
Božou modlitbou, ktorá je práca nášho ducha, sa utvára neviditeľný našim očiam duchovný majetok nevýslovnej ceny, ktorý nikdy nesprachnivie, ale naopak vždy zostane dokonalý a všetko ostatné pominie. Pane, ale Tvoje slová sú večné. Tvoje slová sú slová pravej lásky, pravdy, pokory ku Božím hodnotám, ukotvovania Tvojho ducha v nás, jeho posilňovania našou láskou a túžbou po Tebe, mocný Boh Jahve. Mocný Boh Jahve, daj, aby sme túžili po pravom Božom majetku, to je vytvárať Božie, čiže dobré skutky, hovoriť dobré Božie slova, prijavovať Božie postoje, zaoberať sa len Božími myšlienkami a žiť v Božej prítomnosti, a toto všetko nám vytvorí poklad v nebi, ktorý pocítime už tu na zemi a ktorého sa nedotkne žiaden čas ani priestor a ktorý nikdy nepodľahne žiadnemu rozkladu. Mocný Boh Jahve, daj, aby sme nikdy netúžili po žiadnom majetku, aby sme nepodľahli žiadnym pokušeniam a vnuknutiam od temného, aby sme prijavovali Bohu a všetkým spokojnosť v našom živote, a to so všetkým, čo máme, aby sme našli správny postoj v spokojnosti a v pokoji, našli najväčšie uspokojenie a radosť, akú môžeme zažívať, a aby sme svoju psychiku pozbudzovali radosťou z takých činností, ktoré nám dal Boh ako dary, ako je spev, hudba, pozbudzovanie druhých, tancovanie, hranie na hudobných nástrojoch, záhradničenie, obdivovanie Božieho diela prírody, obdivovanie Božích zákonov, Božieho slova, a daj, nech sa radosť z Teba, mocný Boh Jahve, stane neustálou modlitbou nášho srdca, a nech táto radosť je naším majetkom, ktorú nenahradí žiadna radosť zo žiadného iného majetku. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.